Vidíme atletický kruhový tréning, ktorý môžeme použiť na klasických hodinách telesnej výchovy. A prečo zaradiť atletiku? Tak to je jasné. Atletika je kráľovná. Keď nenaučíte deti na atletike behať, skákať, hádzať, darmo budeme s nimi robiť niečo ostatné, tam ich to už nenaučíme. Individuálna disciplína alebo individuálny šport je vždy náročnejší ako kolektívny. Takže preto zaraďujem viacej disciplín naraz, aby to deti mali spestrené a aj vyučovanie týmto spôsobom je efektívnejšie. Kto skočí za modré, má dva body. Dopadávame, ideš švihovkou hore, pred dopadom ešte prednožíš, dopadneš na nohy, keď ale keďže prechádzajú linko, z jednej disciplíny na druhú, bež. Je to... Zanechá im to iné stopy, ako keby sme, povedzme, robili 10 minút jednu a 10 druhú. Takže aj preto volím radšej túto formu atletického tréningu na hodine telesnej výchovy. Vidíme základné pohybové lokomócie v atletike, ktoré sú prípravou na všetko. Vidíme beh, skok, chod. Bež, ruky. Tých spôsobov, ako trénovať techniku detí, správnu techniku behu, je nekonečné množstvo, takže vybrať si môžete, čo si zaprajete, na čo máte podmienky. A my sme si vybrali frekvenčný rebrík. Deti pomedzi to mali robiť skipping, zdvíhať kolena, pracovať s bežeckými rukami, nepozerať hlavou dole pod nohy, ale automaticky robiť malé a frekvenčne rýchle kroky. Takže dá sa na tom trénovať dosť veľa z techniky behu. Prekážky, ako všeobecnú skočnosť, tie môžeme tiež použiť rôzne. Môžu to byť rôzne prekážky, tieto 50 cm, môžu to byť tie malé modré žinenky postavené do striežky, môže to byť formou prebehov s vysokými kolenami, môžu to byť odrazy s nožmo na jednej nohe, môžu to byť odrazy striedavo nož, môže to byť náznak kročného spôsobu do diaľky. Telocvične je ideálne hádzať o stenu, doplňať to tým, aby decku sa mala lopta odraziť do nejakej vzdialenosti a chváliť ich ešte, keď sa mu ju podarí chytiť. Ak to vie urobiť na 10 metrov, posunieme ho trošičku ďalej a pritom samozrejme trénujeme techniku hodu. Keď zaraďujeme do kruhového tréningu hod, mali by sme už predtým metodiku mať zvládnutú a nie v tom kruhovom tréningu im to vysvetľovať, ale už len zdokonalovať. Zvolíme podľa toho, akí sú to žiaci, aj loptu, aj vzdialenosť a skúšajú hádzať. Tretou disciplínou zvolenou bol skok do diaľky. Tiež príprava všeobecná aj na skok do výšky. Odraz treba zabezpečiť mäkký dopad, eventuálne nejaké prekážky, aby preskakovali. A môžeme im povedať, aký rozbeh. Rozbeh môže byť doplnený, že je z vrchu švédskej debny, aby tam bol ten skrátený krok posledný. A striedať samozrejme s ostatnými disciplínami. Je to celkom sústredené do tej jednej telocvične. Aj keď učiteľ je pri jednom stanovišti, ale v podstate sa postaví tak, že vidí na všetko. A keď trošku hlasnejšie zakričí, tak ho počujú aj tí, čo sú ďalej pri niečom. Takže je to dobrý tréning aj pre klasickú telesnú výchovu. Dobré je robiť to s deťmi, ktoré sú schopné samostatne sa viesť na tom kruhovom tréningu, aby nepotrebovali všade kontrolu, lebo učiteľ je len jeden.